Babka mi zamykala baranicu na hlavu. Čo sa smeješ? To ste vo Vajnoroch nemali takúto raritu. To boli... Ja strašne chcem, aby toto bola pravda. Zamykala ti baranicu na hlavu. Počkať, ale slovenčina na slovíčko. Ona ti baranica na hlavu a ona ju niekde zamykala, alebo ti ju zamykala na hlavu. Na hlavu. Reťazok kráľovskou, zámok vysiaci. Hej, na hlave. A s vysiacím zámkom, áno, presne. Normálne petlica pod bradou, hej. No jasné, lebo to malo baranica na tie ušianky. A tuto, áno. A tie ušianky ona prebila nožnicami, ona mi spravila dieru a tam dala vysiaci zámok. Učo aj leto, prázdniny. Dedinské deti si ma chodili obzerať, jak i tyho. Na plote takto zavesené, také hlavy od susedov, rozumieš? Nad tými egrešovými kríkmi. Dole, a ja som chodil s tou baranicou na hlave. A prečo v lete? A prečo nie? Prečo v lete? No veď to bolo to, že prečo... Najskôr sa spýtajme, že prečo baranicu? Potom, no celkovo, potom, že prečo baranica zamykala. V lete? Prečo? Lebo som si stále škrabal hlavu. Prečo si si... A ja som si škrabal až do krvi som si to škrabal úplne. Aha. A starka nechcela, aby som si to škrabal proste. Čiže ty si tam, a tak možno ťa mohla odšiť. Tak mi dala... To sa predtým snažila. Tak to začalo. Ťa odvšila. A nepomohlo. No, chcela ma odvšiť, ale... Lebo ja som sa škrabal, tak zistila, že asi niečo sa škrabe. Decko, tak idem ho pozrieť. Tak ma pozrela a videla, že vši. No lenže ňaňo, starý otec, hej, tak ten ešte bol v prvej svetovej vojne, alebo v druhej, neviem. A teraz ona mala... Že ešte tam bol, hej, ona mala zaužívané to, že na vojne, keď boli vši, tak proste sa to natrelo petrolejom. Áno. Takže normálne mi namazala hlavu petrolejom a ja som si to aj tak škrabal furt. Tak ona, aby som si to neškrabal, tak mi dala baranicu. Nech sa zadusia. Baranicu odvšila predtým? To neviem, či odvšila, to je jedno, ale vieš to, zase v lete s petrolejom vo vlasoch a s baranicou. A ja som si to stále strhával, tú baranicu dole. Ale možno... A jej už došli nervy a ona mala také veľké tie železné nožnice, také na látku, čo boli, no tak železné veľké nožnice. Ano. A s tým mala... to mi dala dolu a nové... Prebila tie konce na tých ušiankách a tam mi dala petlicu, normálne, vysiaci zámok. Ano. A už som si to nemohol dávať dole, lebo sa to iba krútilo okolo hlavy, ale sa to nedalo dať dole už, chápeš? To je krásne. Žiarliví muži dávajú svojim ženám tie pásy cudnosti. Tebe babka petlicu. Ale ja tak rozmýšľam, že keď ti na ten petrole v tej baranici zasmažilo to slnko v lete, počuť. Ja sa nečujem, že ti oči vyliezli. Potom sme sa už na tom smiali, ale vtedy to vôbec žiadna sranda nebola, lebo ja som ešte utekal, lebo som to stále strhal a som utekal pred ňou. Tá ona taká menšia, vieš, behala, ale na záhrade záhrada bola malá a ohraničená, čiže tam som nemal kde ujsť, tak som ušiel na ulicu, ale tam boli zase tie deti, tie z dediny, rozumieš? Tie hlavy, čo boli na plote. Tie hlavy, čo boli na plote a oni to, keď ma zbadali, tak ma nasadili na soby 20 a po celej dedine ma vozili na bicykli, som bol jak yeti vpredu v tom košíku a oni ma chodili ukazovať všetkým kamarátom po celej dedine. Počúvajte, ak toto nie je pravda a ty si vymýšľaš, tak to je gól. A dokedy si mal tú čiapku na hlavu, tú baranicu? Podľa mňa do minulého týždňa. Ten jeden. Stačilo vám? Ježiš, úplne. Nech sa páči, poradte sa. Toto musí byť pravda. Podľa mňa celý dnešný diel hádajme len, či je toto pravda, lebo... To je nádherné. Deti, ak si on dokáže toto v sekunde len tak úplne z pagruky vymyslieť, tak je to genius. Aha. Čo si všetci vieme, že nie je. Takže... Nie, bodaj by bol. Ale Zuza,
Zuzá mi nakladá dneska jednu podpásovku za druhú. No nie, lebo na jednej strane hrozí, že je chlapec genius a na druhej strane chlapec, čo behal v Baranici v lete po dedine. So zámkom na bicykli. Tak. Veď to, že nevieš, čo je horšie. Ja si myslím, že... Toto je pravda. Ja hlavne chcem, aby to bola... Chcem vidieť babku, chcem vidieť Baranicu, chcem zažiť Lukášove detstvo. Proste úžasné. Toto je pravda. Pán manžel, čo si myslíte? Ja myslím, že by to mohla byť pravda, aj keď ako, aká by bola iná verzia, čože? Že Baranice boli drahé, ale však ty si z Hriňovej, tam si to každý vedel ušiť, takže to až taká zásluha nebola. Vieš, že to je... Čiže Zuzi, ty? Pravda. Takže myslíme si, že je áno, to pravda. Pravda. Nie, že myslíme, my vieme, že je to pravda. A keď nie, zmeň detstvo. Takže vy si myslíte, že je to pravda, a... Lukáš, je to pravda alebo klamstvo? Vieš čo, pri tých nervoch s tými deťmi, keď sa ich chceš zbaviť, urobíš čokoľvek. Ale myslím si, že... Na krku by som to tomu decku nenechal, asi by som dal najskôr tú Baranicu dole a tak by som ju prebil. No, je to samozrejme klamstvo. A bod získava Petín tým. Je to možné?